Takže čaute, ja sa volám Eso a natáčam Minecraft Edition. Ak sa vám toto meno nebude páčiť, tak píšte do komentáru a vyberte mi. A tak. A som nováčik, prvýkrát naša videa. A tak. A keby ste chceli moju pravú tvár vidieť, to dlho trvá. Bože. Koľko som to zle. Dnu. A ťažko sa tam dostáva, lebo to je... A nemám krompáč a tak. Konečne. Ty kokos, musím si vyrobiť krompáč, bo takto to nejde. Sice neviem kde, ale tak kde musím si taký krompáč vyrobiť, lebo toto by som dlho. Tak. Toto takto, toto sem. Ešte jednu. Tak, palička. Áno. A vlastne, keď mám paličky, tak, musím ešte vyrobiť. No. Rubrik mi je na hovno. Ach jaj. Ja sa asi tam nedostanem. To je dačo hrozné. No. Konečne, dobre. Ak môžete vidieť, tak už bo to by dlho trvalo. Aj tak je dobré. Piči, to je tak dlho. No čo už. Ešte túto kocku. Ešte túto, ešte túto. Bože. To tak dlho sa robí. A že aj na druhé video budem natáčať s mojim bratrančom, ktorý sa Jojo do piči. Som to dojebal. No. Ktorý môj bratranec sa volá Jojo. A vlastne tu budem v druhej epizóde natáčať s ním. Zoberiem si radšej. Budem. Toto ide byť ťažké.
Ako môžete vidieť, tak tu som zomrel. Hop. Opa. Hop. Hop. Hopa. Dobre. No. Toto ide byť ťažké. Hop. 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 Ty kuru. Ja skoro som tam bol už. Môžete si mysleť, že som bol debil, ale čo už nerobím. Radšej si zaberám posteľ. Je to inak ťažké, som tu inak ja postavil a som to na hovno postavil, lebo som to ťažko spravil. Asi tak. Toto som. Ty, nestlačil som. Jaj. Ak môžete vidieť, tak tejto bedničke milé bolo dačo, ale som to zjebal som sa, takže nemáš. To je akože ľahké, ale tu je to ťažšie. Hop. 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 Piči, znova som zomrel. Toto je hrozné. Ťažké to. Ak sa vám moje video nebude páčiť, alebo ak sa vám nebude páčiť táto trať, tak napíšte mi, aby som vedel, také trate vymyci. Vlastne ja sa musím z tohoto dostať von. A tak. Je to skurvene ťažké, ale ak môžete vidieť, už som tu, super, už som tu, takže tu by mali byť aj asi aj zombici, neviem, som zabudol, a tak, doriti, sklo sa rozpadlo, piči, nož, raz. Do paroma. Tak prepáčte, znova som skapal. Je to ťažké kolo. Proste. Jaj. Neviem ako to prejdem. Toto fakt neverím tomu. Neviem, či som už fakt taký debil, že to neviem prejsť. Big.
To viete. Ty kokos. Začneme 10 minút a stále nič. Proste vlastne je to ťažké, takže ťažko sa to prechádza. No som to do piči. Ach, asi to ideme za. Ešte raz to skúsim. A Nie. Tak. To skúsim a idem to zakončiť. Aby som tak kuse skapal. Toto sú diváci, posledná šanca. Tak čo ešte chceš? A už to fakt vypnem, lebo toto už není možné. Kamoš mi toto poradil, túto hru. Celkom je do piči. Toto není možné, asi už to idem skončiť. Neviem. A už fakt posledný krát a už dosť. Viem, že sa opakujem, ale zás chcem to spraviť proste. A keby ste vedeli. Lebo sa to ťažké to postavené. To som do piči, to som inak sám nestával. Tak, aj s tým budem natáčať. To bude druhé kolo. Druhú epizódku. Ty ako platí, hej? Áno, starka, ale... S tým, že si urobíš úlohy. Áno, starka, ale natáčam videa, vieš. A najprv bude chvíľku, než Starky pôjde do roboty, on bude spať. Jasné? Ale... Tak to bola vlastne moja starka. Chápete? Jej, toto už dávam poslednú šancu tomuto. Ak to spackám, tak si to budem života. Ty. Tak, túto dnešnú epizódu končím, lebo musím, takže